Vedeli ste, že tento Volkswagen Multivan v podstate nemal byť nikdy úspešný? Napísali to mnohí a najmä nadšenci a fanúšikovia predchádzajúcej generácie s označením T6.1 boli týmto modelom doslova sklamaní. Hoci Volkswagen zmenil iba jeden jediný maličký technický detail. Nová, teda 7. generácia Volkswagenu Multivan totižto nebola postavená na klasickej dodávkovej platforme, namiesto toho využila platformu MQB Evo, čo znamenalo prechod z klasickej koncepcie osobnej dodávky na jednopriestorový van. Pritom, čo sa koncepcie týka, sa táto 7. generácia v podstate iba vracia ku koreňom. Prvá generácia Volkswagenu Transporter, teda praotec všetkých vanov od Volkswagenu, bol odvodený od modelu Volkswagen Chrobák, teda od osobného auta. A za jeho vznikom nestojí nik iný ako Ben Pon. A nie je to Japonec, ale Holanďan a mal na starosti import Volkswagenov do svojej krajiny. A raz sa prechádzal v továrni Volkswagen a všimol si niečo nezvyčajné. Pojazdný podvozok, tzv. Plattenwagen, ktorý slúžil na rozvážanie súčiastok po fabrike, a Ben Pon pri pohľade naň dostal i hneď jeden nápad. Spraviť z tohto podvozka dodávku. Takú, ktorá by pri pohotovostnej hmotnosti 750 kg odniesla náklad rovnakej hmotnosti, takže celková hmotnosť by dosiahla 1,5 tony. A ihneď tento svoj model aj nadizajnoval, hoci uznáte, že tento nákres je rovnaký ako ten, čo by nakreslil váš 5-ročný syn. Mal však všetko. Kabínu vpredu a pozíciu vodiča nad prednou nápravou. Motor bol umiestnený vzadu a medzi nápravami bol kopec priestoru. Volkswagen sa tejto myšlienky chytil a výsledkom bol Volkswagen Transporter, aj napriek tomu, že ho vo fabrike prezývali Bully, čo znamená v preklade pracovného koňa. No a presne na túto tradíciu nadväzuje aj tento Volkswagen Multivan. Presne tak, ako boli kedysi Volkswagen Transporter a Volkswagen Chrobák technickými príbuznými, takisto je nový Volkswagen Multivan technickým príbuzným Volkswagenu Golf. Práve preto má po dlhšom čase palubná doska ako aj všetky ovládače nádych osobného auta. A to je veľmi fajn. Nechýba tu extrémne množstvo praktických odkladacích priestorov a ak už sme pri nich, tak musím poznačiť, že odkladacia skrinka pred spolujazdcom má v našom prípade drevený dekor. Volkswagen je mimoriadne hrdý na digitalizáciu svojich interiérov a platí to aj v prípade tohto Volkswagenu Multivan. Nechýba tu 10,25-palcový digitálny prístrojový panel, ktorý však zobrazuje všetky údaje tak, ako má, teda prostredníctvom dvoch kruhových ukazovateľov, ktoré sú podľa môjho názoru vynikajúco odčitateľné. Čo sa infotainmentu týka, tak jeho dotykový displej má uhlopriečku 10 palcov a podľa môjho názoru veľmi príjemnú a prehľadnú logiku ovládania. Ak ste na to zvyknutí z ostatných modelov Volkswagenu, tak tu to budete ovládať rovnako prirodzene a intuitívne. Ale to neznamená, že niektoré veci by nám nechýbali. Napríklad klasické kruhové ovládače na klimatizáciu. Namiesto toho tu máme posuvný bar, ktorý však nie je podsvietený a to znamená, že ako náhle zájde slnko, tak jeho ovládanie je o to ťažšie. Na druhej strane volant má klasické tlačidlá a to je dobré, lebo tie ovládate aj za jazdy mimoriadne rýchlo a intuitívne. Sedadlá sú extrémne pohodlné vpredu a aj v druhom rade, kde sa v tomto prípade nachádzajú dve plnohodnotné sedadlá a ešte vzadu máte k dispozícii ďalšie 3 miesta. Poďme aj na túto mimoriadne praktickú posuvnú stredovú konzolu. Obsluhovať zrejme bude pasažierov na tých zadných sedadlách. Na druhej strane využiť ju môže aj vodič v prípade, že v aute sa nachádza iba on. Opäť ponúka ďalšie odkladacie priestory a dokonca tu nechýbajú ani výsuvné stolíky. Takže prišli sme o niečo prechodom na podvozok MQB Evo? Vôbec nie, skôr naopak, niečo sme získali. Batérie. A viete, čo je na tom úplne čarovné? Že Volkswagen sa aj v tomto prípade vrátil v čase.
Najskôr totiž to predstavili čisto elektrický Volkswagen T2 Camper s batériami, ktoré zabezpečili dojazd na 70 km pri maximálnej rýchlosti 70 km za hodinu. Nasledoval model T2 City Taxi, prvý hybridný model, ktorý kombinoval batériový pohon s klasickým spaľovacím motorom, a ten sa predstavil v roku 1976. Týmto riešením Volkswagen doslova predbehol svoju dobu, a to o niekoľko desaťročí. Filozoficky tak tento Volkswagen Multivan nadväzuje práve na túto tradíciu a v tomto prípade kombinuje 1,5 litrový turbomotor s maximálnym výkonom 177 koní až s 2 elektromotormi. Ten prvý je integrovaný do prevodovky a jeho maximálny výkon je 115 koní. Ten druhý, dôležitejší, sa nachádza na zadnej náprave a jeho maximálny výkon je ešte vyšší. Konkrétne 136 koní. A v podstate vďaka tomuto motoru nesie tento Volkswagen Multivan označenie 4Motion. A to znamená, že sa nemusíte báť o trakciu, ani v prípade, že by bola vozovka zasnežená, prípadne pokrytá šmyklavým blatom. Osobne mám veľmi rád nové plug-in hybridné modely od Volkswagenu. Podobne aj tento Multivan e-hybrid 4Motion dokáže svoje batérie nabíjať jednosmerným prúdom s maximálnym výkonom až 40 kW. Na rýchlo nabíjačke by ste v prípade nabíjania do 80% kapacity nemali stráviť viac ako 25 minút. V prípade, že ich budete chcieť nabiť na 100%, nemali by ste na tej rýchlo nabíjačke stráviť viac ako 40 minút. V našom konkrétnom prípade sme na jedno plné nabitie batérie najazdili nie menej ako 82 km, ale pozor, v mimomestskej premávke, čo znamená, že sme jazdili vyššími rýchlosťami. Dovolím si tvrdiť, že v čistej mestskej premávke bude schopný tento Multivan najazdiť nie menej ako 100 km. A to znamená, že sa bude hodiť rovnako ako bezemisný taxík aj pre tých, ktorí jazdia v podstate celý deň väčšinou v meste. A čo sa týka priemernej spotreby, v podstate ju určujete vy. Ak budete pravidelne nabíjať, pokojne vám na palubnom počítači bude svietiť veľká nula. A v prípade, že by ste nenabíjali, dosiahnete príjemnú úroveň priemernej spotreby zhruba 7 až 8 litrov benzínu na 100 km. V mojich očiach je 7. generácia Volkswagenu Multivan tak trocha aj náhradou za dnes už nevyrábaný model Volkswagen Charan. Ak sa pozriete momentálne do akčného ceníka, tak zistíte, že základná verzia Volkswagenu Multivan stojí 39 960 €. Ak sa pozrieme na druhého konkurenta Volkswagenu Multivan, ktorým je nepochybne Mercedes-Benz triedy V, tak zistíme, že základná cena tohto Mercedesu už trošku uletela. Konkrétne za hranicu 66 000 €. A to znamená, že kúpou Volkswagenu ušetríte nie menej ako 26 000 €. A uznáte, že to už je poriadny kus peňazí. Aj v prípade nami testovanej špičkovej plug-in hybridnej verzie sa základná cena pohybuje na úrovni 72 800 €. A nezabúdajme na to, že plug-in hybridnú verziu konkurencia nemá. Volkswagen Multivan razí svoju filozofiu, pričom prechodom na novú koncepciu podvozka nahrádza viacero modelov naraz. Už spomínaný Charan, ako aj Touran a bonusom je aj kompletná ponuka asistenčných systémov. Navyše podvozok MQB sa podpísal aj na výrazne lepších jazdných vlastnostiach, ktoré pripomínajú viac osobné auto. Predchádzajúca generácia totiž v istých momentoch nedokázala skryť technický základ v úžitkovom aute. 7. generácia je z jazdného hľadiska predsa len priateľnejšia a aj trocha agilnejšia. No najväčším prínosom je komfort jazdy. Takže je to win-win? V podstate áno, hoci pre úplné uzavretie kruhu by som si želal, aby technológiu Volkswagenu Multivan 7. generácie ukrýval ID Buzz. Ten by k perfektnému charakteru pridal aj obrovský kus príjemnej retro nostalgie.